Sedia traja generáli na tom generálnom štábe, pijú kávu, beží televízor. A v televízore akorát ide správy a chlapík, publicista hovorí, tak podľa prieskumov a štatistík to vychádza tak, že v ktorej profesii najviac si môžu muži užiť sex. Tak prví sú celkom logicky pornoherci, na druhom mieste sú lekári podľa prieskumov a na treťom mieste sú teda vojaci, ľudia, ktorí pracujú v armáde, vo vojsku. Teraz jeden z tých generálov hovorí, tak toto, tak ja pracujem viac ako 30 rokov v armáde a žiadny sex som zatiaľ tu akože v robote nemal. A ten ďalší hovorí, no vidíš, kvôli takým, jak ty sme až tretí. To je voda. Presne. Takým, jak ty. A že chlapom nejde o prvenstvo.